Niektoré celebrity sa neuspokoja len s hudbou, filmami či módou. Vstúpili aj do sveta vôni a vytvorili si vlastné parfúmy. Kylie Jenner nedávno uviedla svoju vôňu Cosmic Kylie Jenner, ktorá zaujala nielen vôňou, ale aj unikátnym dizajnom flakónu. Flakón parfému je inšpirovaný objatím medzi Kylie a sestrou Kendall, čo symbolizuje ich blízky vzťah. Vôňa je kvetinovo-drevitá a zmyselná, čo dokonale ladí s jej osobným štýlom. Ariana Grande je kráľovnou parfumov medzi popovými hviezdami. V portfóliu má niekoľko ikonických vôní. Vôňa Cloud sa dokonca porovnáva s luxusnými parfémami za stovky eur. Rihanna svojím parfémom Fenty Eau de Parfum potvrdila, že vie očariť nielen hudbou, ale aj vôňou. Je to teplá, sladkokorenistá vôňa, ktorá sa rýchlo vypredala a fanúšikovia ju opakovane žiadajú späť. Britney Spears bola priekopničkou medzi celebritami s vlastnými parfémami. Jej Fantasy sa stal kultovým a predalo sa o viac ako 500 miliónov kusov. Billie Eilish prekvapila vôňou Eilish, ktorá má vanilkovo-ambrový základ. Flakon v tvare ženského torza dokonale ladí s jej umeleckou estetikou. Jennifer Lopez je ďalšou ikonou, ktorá sa presadila aj v parfumovom biznise. Jej parfém Glow z roku 2002 sa stal jedným z najlepšie predávaných parfémov v histórii.